Sme Bratislavia. Športové občianske združenie, ktoré sme založili s cieľom pomáhať rozvíjať šport na Slovensku. Veríme, že šport je viac než len výkon. Je to cesta k disciplíne, hodnotám a zdraviu. Preto sa zameriavame na to, čo býva často prehliadané, kondičnú a mentálnu prípravu športovcov. Vďaka spolupráci so zahraničnými expertmi a medzinárodnými projektmi prinášame nové tréningové prístupy a poznatky celej športovej komunite, amatérom, trénerom aj rodičom. Podporujeme tých, ktorí chcú napredovať, ale nemajú vždy rovnaké možnosti. Vzdelávame, inšpirujeme a spájame. Chceme vytvoriť prostredie, kde má každý športovec šancu rozvíjať sa, fyzicky aj psychicky. Finančnú podporu z Fondu pre budúcnosť športu by sme využili na prevádzku športových aktivít, konkrétne na organizáciu športových turnajov, pravidelných tréningov a odborných workshopov zameraných na kondičnú a mentálnu prípravu. Veríme, že aj vďaka ním budú naši športovci pripravení nielen na ihrisko, ale aj na výzvy mimo neho. S vašou pomocou môžeme ešte viac. Viac tréningov, viac možností, viac športovcov, ktorí budú silnejší, fyzicky aj psychicky. Podporte Bratislaviu a staňte sa súčasťou zmeny, pretože budúcnosť slovenského športu sa tvorí už dnes.